Pastičky na blbečky. 1. No. O, diamant. Diamant. O. To je blbec ten, čo to vymýšľal. Fíha, jak vysoko. Asi si tam kamoš postavil bejsku. Ha, ja mu to zničím. Bye. Ja, dobré. Tak už sú skoro všetky sliepky preč. Aj ty pôjdeš preč. Tak. Tu musím vyzabíjať, lebo potom mi tu furt zavadzajú. To je hrozné, keď mi furt zavadzajú. Tak. Ešte tam sú kravičky. A už nijak nemusím, si myslím. Je to dve zabijem. Neutekaj mi. Tak. Ináč... Čo? Ale ne. Toto musím zase zabíjať. Ne. Yes, konečne tam zase také pumpkiny vidím. Konečne si ich môžem ísť naťažiť. Tak. Ale ne. Tam bude TNTčko. Tak na toto už kamošovi nikdy nenaletím. No, už som tu zase. To bola extrémna explózia. No, musím si ísť pobrať veci, čo mi vypadli. Tak, čo to sú také pumpkiny? To snáď bude stačiť. Ešte tu. Dobre. Idem hore. Dedina, tam by dačo mohlo byť. Fú, už sa docela stmieva, dúfam, že nebude veľa zombikov v dedine. Rýchlo idem. Ne, pomoc!